Ale inak toto je tak zle exekuovaná udalosť tak, pre akúkoľvek životnú poisťovňu, alebo kde to už riešili, že to už oveľa krajšie sa dajú takéto veci urobiť. Je známy tak jeden prípad, a možno ste o tom niekde počuli, že sa tak stretli dvaja kamaráti po rokoch a jeden už bol na invalidnom vozíku, alebo na vozíku, a ten druhý sa opýta, že preboha, tebe sa čo stalo? Hovorí, električka do mňa vrazila, ostal som takto do konca života, asi budem od popasa dole ochrnutý. A on tak hovorí, ježi, to mi je ľúto, on tak žmurkne, hovorí, ale to som tak zahral na tú poisťovňu, dali mi 500 000, predstav. A on vraví, a teraz kvôli 500 000 budeš do konca života na vozíku? A hovorí, jak do konca života? Toto leto ideme do Lourdes a stane sa zázrak.